trvajúcu fluoridáciu pitnej vody v Spojených štátoch so zníženým IQ u detí. Toto sú mimoriadne dôležité veci, priatelia. Pikoška číslo 4. Pod vedením Roberta Kennedyho juniora začalo niekoľko reťazcov rýchleho občerstvenia eliminovať škodlivé prísady. Napríklad Steak and Shake a Sweet Green, spomeniem len dve, ktoré sa uvádzajú v tejto správičke, odstraňujú zo svojho menu rastlinné oleje, čo prinieslo pozitívnu spätnú väzbu od zákazníkov. Tieto zmeny majú za cieľ znížiť výskyt chronických ochorení spojených so spracovanými potravinami. A posledná pikoška bude taký pekný mostík k našej hlavnej téme. Svet prírodného zdravia a nasledovníci pravdivých médií po celom svete nemôžu uveriť vlastným očiam, keďže FDA, to je ten Food and Drug Administration, to sú tí, ktorí v Amerike, úrad, ktorý schvaľuje, ktorý liek je dobrý a ktorý nie, a ktorý sa môže používať a ktorý nie. Skrátka, to je tá jedna z najväčšmi skorumpovaných organizácií v rámci farmapriemyslu. Tak práve urobila explozívne priznanie, že mRNA vakcíny sú skutočne znečistené kontaminantmi, ktoré spôsobili globálny nárast prípadov rakoviny. Po dôkladnom preskúmaní klinickej štúdie Pfizerových C injekcií musela FDA priznať svetu, že obsahujú nebezpečné hladiny nadmernej DNA kontaminácie a že tieto fragmenty prudko zvyšujú výskyt rakoviny. Tento fenomén sa nazýva turborakovina a ľudia zrazu čelia štádiu 4 a 5 rakoviny krátko po tom, čo dostali smrteľnú mRNA vakcínu Pfizer proti tomu tzv. Čínskemu vírusu alebo čínskej chrípke. V laboratóriu FDA vedúci vedci zistili, že miliardy ľudí, ktorí boli očkovaní mRNA vakcínami, môžu dostať rakovinu v dôsledku týchto včeličiek alebo tečiek. Ja k tomu nemám obrázok, ale samozrejme my Slováci, aj Čechoslováci sme si všetci všimli, čo sa udialo na našej slovenskej scéne, lebo to preletelo aj svetom. Píšu si o tom dokonca vo svojich správičkách aj tie naše doktorky k tým mierotvorcom. Za všetkým sú prachy. A títo nenažratí, no skrátka, nenechajte ma o tom pokračovať hovoriť. Pikoška číslo 3 dôležitá. Len niekoľko týždňov potom, čo bol federálny minister zdravotníctva a skeptik voči fluoridu Robert Kennedy mladší uvedený do úradu, sa štát Utah stal prvým štátom, ktorý zakázal fluorid v pitnej vode. Toto je veľmi pozitívne a veľmi dôležité, lebo ja naozaj pevne verím, že ako domino efekt sa tieto veci rozšíria do celého sveta. Tento prelomový krok prichádza krátko po zverejnení významných zdravotných štúdií, ktoré spájajú 10-ročia trvajúcu fluoridáciu pitnej vody v Spojených štátoch so zníženým IQ u detí. Toto sú mimoriadne dôležité veci, priatelia.